zemianske Kostoľany, obec na Hornej Nitre, leží v údolí rieky Nitra, z východu obkolesená Vtáčnikom a zo západu Strážovskými vrchmi. Miesto je osídlené od praveku, ako dosvedčujú lokálne archeologické nálezy. Dnes sa obec píši svojou bohatou históriou a modernou prítomnosťou a v roku 2021 si pripomína 690. výročie prvej písomnej zmienky. Obec sa v 16. storočí stala sídlom šľachtického rodu Kostoláňovcov, ktorí si preniesli svoje rodové sídlo do novopostaveného kaštieľa, stojaceho v dnešnom centre obce. Kostoláňovci a ďalšie šľachtické rodiny, žijúce v obci, zanechali neskorším generáciám bohaté stavebné pamiatky, rodové sídla postavené v rôznych obdobiach a architektonických štýloch, sakrálne objekty, miesta svojho posledného odpočinku, no i drobné osobné predmety dennej potreby, ktoré dnes môžu obdivovať návštevníci miestneho múzea. Hoci by sa mohlo zdať, že Kostoláňovci dali obci aj svoje meno, je tomu práve naopak. Svoj predikát, odvodenie mena, prevzali od pomenovania lokality, označujúcej miesto pri kostole. Kresťanský kostol pravdepodobne stál v týchto miestach už v 10. alebo 11. storočí a bol pre okolie natoľko významný, že sa dostal aj do označenia ľudí, žijúcich v jeho blízkosti. Kaštieľ prišiel v búrlivých časoch proti habsburských povstaní začiatkom 18. storočia o južné krídlo s oboma nárožnými vežami, ktoré boli neskôr nahradené dostavanou barokovou kúriou. Od roku 1945 patrí kaštieľ aj kúria obci. Slúžili na verejnoprospešné účely a dnes je v kaštieli miestne múzeum, galéria a obradná sieň. Priľahlý park je obľúbeným miestom na prechádzky všetkých generácií obyvateľov obce. Najstaršie časy pripomína aj renesančná obytná veža, stojaca nedaleko kaštieľa, pôvodne tvoriaca súčasť jeho opevnenia. V blízkosti renesančného kaštieľa sú aj menšie kaštiele a kúrie, pochádzajúce z neskorších období. Klasicistický kaštieľ, miestnymi nazývaný Karolkin, je súkromným majetkom. Kišasonkin kaštieľ patrí obci a slúžil najmä pre potreby miestnej školy. Smutný príbeh má za sebou Jožičkina kúria, ktorá je dnes už len ruinou, pripomínajúcou zašlé časy šľachtických rodín Kostoláňovcov. Dnes stoja v obci tri kostoly. Rímskokatolícky kostol svätého Jána Krstiteľa bol postavený na konci 17. storočia a jeho donátorom bola rodina Kostoláňovcov, ktorá má v kostole aj rodinnú kryptu. Prvá pontifikálna svätá omša bola v ňom slúžená na Jána 24. júna roku 1701 a svätý Ján Krstiteľ ako patrón kostola sa stal aj patrónom obce. Svoje miesto má aj v obecnom erbe, ktorý bol schválený v roku 1995. V kostole nájdeme bohatý barokový inventár, pochádzajúci z 18. storočia. V čase posledných protihabsburských povstaní na začiatku 18. storočia prešla časť rodiny Kostoláňovcov k protestantom a zaslúžila sa tak o výstavbu evanjelického kostola. Stojí v centre obce a súčasťou areálu s cintorínom je aj zvonica a hrobka v tvare pyramídy, patriaca rodine Kostoláňovcov. Kostol bol posvetený v roku 1736 a spolu s ním boli postavené aj evanjelická fara a škola. Interiér kostola je pôvodný barokový. Najstaršou stavebnou pamiatkou v obci je tretí kostol, ktorý sa nachádza v časti Dolné Lelovce. Na nevysokom vršku stojí kostol narodenia Panny Márie ako nemý svedok najstarších dejín zemianskych kostolian.
Jeho pôvodné časti pochádzajú z 12. storočia a v neskorších obdobiach bol viackrát prestavaný a upravovaný. Kostol slúžil svojmu účelu až do požiaru v roku 1965. Dolné Lelovce boli samostatnou obcou až do roku 1958, kedy boli konečne po mnohých rokoch márnych žiadostí administratívne pričlenené k zemianskym Kostoľanom. Obce oddelovala len rieka Nitra, ale každá patrila do majetku inej šľachtickej rodiny, dokonca aj územne do rôznych žúb a biskupstiev. Dolné Lelovce patrili rodine Tarnóciovej, po ktorej ostal kaštieľ a veľká rodinná hrobka pripomínajúca pominuteľné časy. V blízkosti rodového sídla a kostola stojí v tieni lesíka ukryté tiché miesto na rozjímanie a samotu so sochou Panny Márie. Zemianske Kostoľany boli po stáročia neveľkou obcov, ktorej obyvatelia sa zaoberali hlavne poľnohospodárstvom a drobnými remeslami. Veľké dejinné udalosti nezanechali na tvári obcí výrazné stopy a život v nej plynul vlastným, pomalým tempom. Do Československej republiky vstúpili v roku 1918 s pár stovkami obyvateľov, ktorí sa museli prispôsobiť novým hospodárskym a administratívnym pomerom. Čo však pretrvávalo, bola chudoba a bieda mnohých rodín, ktorú viaceré riešili vysťahovalectvom za prácou a obživou do zahraničia. Nádej na zmenu neutešených pomerov prišla koncom 30. rokov 20. storočia s rozhodnutím o výstavbe vojenských objektov v obci. Možnosť dobrého zárobku pritiahla do obce nových obyvateľov, pre ktorých boli postavené aj byty v časti obce Dolné Lelovce. Vojenský technický a chemický ústav a posádka v Zemianskych Kostoľanoch zohrali významnú úlohu pri príprave a organizácii Slovenského národného povstania v roku 1944. Z vojenských skladov boli vyzbrojené jednotky povstaleckej armády a z nich sformovaný 4. taktický oddiel bránil hornú Nitru pred útokom nemeckých jednotiek. Obranný boj povstalcov bol však úspešný len do začiatku septembra a celú oblasť obsadili nemecké jednotky. V miestnej posádke si vytvorili základňu a ich vyčíňanie odhalila povojnová exhumácia takmer stovky obetí, ktoré mučili a pochovali v podzemných skladoch tamojšieho podniku. Povojnové roky priniesli obci rýchly rozvoj súvisiaci s výstavbou a prevádzkou tepelnej elektrárne na kraji obce a neskôr aj závodu na výrobu stavebných materiálov. Okrem možností zamestnania pribúdali v obci nové byty, obchody a služby, školské, športové a kultúrne zariadenia. Počet obyvateľov sa rýchlo zvyšoval, vznikali nové ulice a celé štvrte, v ktorých ako huby po daždi vyrastali rodinné domy a bytovky. V roku 1956 bola postavená aj nová základná škola pre stále vyšší počet žiakov s ojedinelým umeleckým prvkom, veľkoplošnou vitrážou. Kultúrny dom, otvorený v roku 1973, je vybavený zázemím pre veľké i menšie kultúrne podujatia. Výroba a prevádzka veľkých priemyselných podnikov mali však na život v obci aj negatívny vplyv. Odvrátenou stránkou prosperity obce bola zlá environmentálna situácia v celom regióne, spôsobená spaľovaním hnedého uhlia a následným spracovaním odpadu. Prevádzka elektrárne priniesla do života obyvateľov aj tragickú udalosť, ktorá znamenala prerušenie rozvoja obce na niekoľko ďalších desaťročí. V máji roku 1965
sa pretrhla hrádza úložiska popola nad Dolnými Lelovcami a vytekajúca masa zaliala niekoľko domov, v ktorých zahynuli 4 ľudia. Pri nešťastí boli zničené viaceré obydlia, železničná stanica, cesty i ulice. Ďalší rozvoj a výstavba obce boli rozhodnutiami štátnych orgánov pribrzdené a opäť sa naštartovali až po roku 1990. Vonkajšia tvár obce sa stále mení, niekedy rýchlym a výrazným spôsobom, inokedy malými postupnými krokmi. Vznikajú tak detské ihriská, chodníky a parkovacie plochy, stavajú sa nové rodinné domy, aj nájomné byty pre zvyšujúci sa počet obyvateľov, ktorí v obci nachádzajú miesto pre pohodlné a pokojné bývanie zabezpečené sociálnymi službami, školami a športoviskami.